Pána Kolára som si vybrala z dôvodu, že som ho vnímala už niekoľko rokov počas mojej práce ekonóma a v podstate som sa s ním stretávala cez mojich klientov a videla som vlastne jeho štýl práce a to ma vlastne oslovilo a vedela som, že raz, keď pôjdem predávať nehnuteľnosť, tak čo som už aj vedela, že to príde, že určite ho oslovím. Takže k tejto udalosti prišlo a potrebovala som predať štvorizbový byt v Ľuboticiach a preto som pána Kolára vlastne neváhala a som ho oslovila. Následne sme sa s pánom Kolárom stretli a vysvetlil mi, ako bude spolupráca fungovať a v podstate sme podpísali zmluvu o vzájomnej spolupráci. Po podpise zmluvy začali prehliadky. Veľmi ma potešilo, že nemusela som byť súčasťou toho. Pán Kolár vlastne ma zastupoval 100% vo všetkých prehliadkách, ale vždy ma informoval pred, že bude obhliadka, po, že bola obhliadka a aký bol výsledok. A toto sa mi veľmi páčilo. A čo by som rada vyzdvihla je, že pán Kolár je naozaj oporou človeka pri predaji nehnuteľnosti. Jeho slovo vždy platilo, to, čo povedal, aj vykonal. Veľakrát aj navyše a prekvapil, že urobil aj taký krok, ktorý vlastne mi uľahčil celú tú realizáciu a je to proste radosť s ním spolupracovať. Ešte pred samotnými obhliadkami som sa s pánom Kolárom stretla na nehnuteľnosti, ktorú som mu ukázala, porozprávala o tom, ako sa tu žilo, ako sa žije v danej lokalite, aké sú tu výhody tej lokality. A vlastne pán Kolár potom spracoval videoprezentáciu a bolo mojím milým prekvapením, ako dobre počúva pán Kolár svojho klienta, pretože to všetko v tej videoprezentácii bolo. A to mi urobilo radosť. Takže neváhajte a pána Kolára a realitnú kanceláriu Kaparil Estate určite oslovte, nebudete ľutovať, je veľkou oporou pri predaji nehnuteľnosti. Ďakujem.